Ahojte, ja som Rado, som koordinátor projektu Detská atletika. Pripravil som si pre vás intenzívny tréning na doma, keďže teraz nemôžeme trénovať tak, ako by sme chceli. A nemôžeme sa vydať na spoločných tréningoch všetci. Tak dáme si taký krátky tréning, intenzívny. Každé cvičenie budeme robiť 10 krát, starší môžu robiť aj viac krát a dáme si 3 série. Na úvod sa poriadne rozhýbeme a rozcvičíme si celé telo. Tak poďme sa teraz rovno rozhýbať a poriadne rozcvičiť. Budeme robiť 6 cvikov, každé 10 krát, starší môžu aj viac krát, každý podľa toho, ako sa cíti. Tak poďme na to. Na začiatok si dáme beh na mieste, tu si dáme ešte 20 sekúnd, aby sme sa poriadne zohriali. Teraz ideme šťastného panáka 10 krát. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a prejdeme rovno do bežkára. 10 krát. Trošku sa vydýchame, 10-15 sekúnd a pôjdeme ďalej. Dáme si na začiatok teraz horolezca, po horolezcovi si dáme poskoky v striežke a na záver si dáme ešte nejaké drepiky s vyskokom, aby sme poriadne zohriali aj nožky. Takže ideme na to. Dáme si horolezca dole. Dáme nohy od seba, ideme poskoky v striežke. Raz, dva, a ešte drepy s vyskokom. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže máme prvú sériu. Tuto sériu môžete opakovať 2x, 3x. Starší, alebo ak sa vám cvičia aj dospelí rodičia, môžu aj 5x. Takže teraz sme už rozcvičení. Poriadne som sa zohrial, je mi už horúco, dúfam, že aj vám. A ideme teraz prejsť si nejaké cviky na posilovanie, aby sme si trošku ešte aj pocvičili. Takže tiež budeme robiť každý cvik 10 krát, ale teraz budú tie cviky 3. Tak ideme na to. Prvé sú taká jašterička. Keď ideme zo striežky do kobry, 10 krát. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a z toho prejdeme na angličáky alebo skákajúcu jašteričko, takže poďme na to 10 krát. Raz, dva, tri, 4, 6, 7, 9, 10 a keď sa mi cvičia aj dospelí, tak môžu robiť angličaky aj s ľukom. Trošku si ešte zasvičíme aj brúško, tak si dáme takého veslára alebo skracovačky. Tiež 10 krát. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže jednu sériu už máme odcvičenú. Takýchto sérií si môžeme dať 3, alebo keď máme doma staršie deti a cvičia s vami možno aj dospelí rodičia, kľudne 5 sérií a garantujem vám, že všetci si poriadne precvičíte svoje telo a zaposilujete si. Takže prvý tréning máme za sebou. Každý ste si išli série koľko chcete, niekto 3, niekto 4, niekto 5. Verím, že ste sa poriadne rozhýbali, zohriali tak ako ja. A už sa teším na ďalší tréning. Na ďalšom tréningu sa môžete okrem mňa tešiť aj na nejakého nášho reprezentanta a kľudne môžete dole pod týmto videom komentovať a tipnúť si, kto bude ďalší reprezentant na videu, ktorý si s vami zacvičí doma. Ahojte!